takže čaute, vítajte u nového videa a toto video bude možno nová séria Volám fanúšikom. Takže mám tu pripravené prvé 4 čísla a môžeme ísť na to. Ja pôjdem asi od spodu hore, tak to bude asi lepšie. A ideme na prvé číslo. Takže to číslo... Počkať. Toto mám takto pripravené. Prčiť musím. To bude taká dobrá, to bude, keď sa táto séria vydarí, tak možno z toho robím fakt sériu a keď sa to nevydarí, tak sa na to vykašlem. Ale mohla by sa táto séria vydariť, lebo akože nie je to zase najlepšie. Míňam si svoj kredit drahocenný a proste mám pripravené prvé číslo. Nebudem vám ho ukazovať, lebo ľudia, čo mi to posielali, mi zakázali ukazovať ich čísla. Takže ideme volať. Tak. Dobre, voláme. Ahoj. Aha, tak ničo. Dobre. Takže prvý človek nezdvihol. Prvý človek nám... Prvý človek nám nezdvihol, takže šancu dáme iným ľuďom. Počkajte, ja si potrebujem nastaviť kameru trochu. Hop, ne, to je moc zase. Hop, tak toto je trošičku lepšie. Dobre, takže prvý človek nám nezdvihol, ideme na ďalšie číslo. Ďalšie číslo je druhé od spodu, ale to vám nebudem hovoriť. Tak snáď nám to tento človek už zdvihne, lebo ak nie, tak sa fakt naserem už, ty vole, asi. Alebo ja fakt neviem. Lebo keď nám ani tento nezdvihne, tak to ja už fakt netuším. Nechcem to naťahovať na 10 minút, teda na 12, takže ideme. Voláme. Ahoj. Čau. Máš nejakú otázku do videa? No, že čo by si chcel na YouTube dosiahnuť? No a tak to je taká ťažšia otázka, lebo ja by som toho chcel dosiahnuť dosť veľa. Tak neviem, či budeš niekedy natáčať poštu od fanúšikov. Fúha, možno, ale nemám PO Box. Jaj. Tak už ma nič nenapadá. Nevadí, dobre. Máš dobré otázky. Dík. Dám ti hádanku. No. Má to 4 nohy a má to chvost. Čo to je? Pes. Výborne. Ej. Dobre, tak sa maj, ja idem ďalej. Dobre, čau. Čau. Dobre, druhý fanúšik nám už zdvihol, ideme na ďalšieho. Tento pokec sa mi strašne ľúbil, lebo bolo to také v pohode. A inak mám tu len 4 čísla na takom papieriku, takže nie je to moc najlepšie. OK, mám ďalšie číslo napísané a ideme volať. Prvý fanúšik nám to už zdvihol, takže snáď nám zdvihne aj druhý, uvidíme. Zvoní. Ahoj. Prosím. Ten youtuber, Ako? čo som ti písal tú správu. Ja, to si ty David? Nie. OK, takže tento pokec bol úplne o hovne, tak ideme na posledné číslo. Koľko točím? Počkajte.
Tu len 5 minút točím, v pohode. Prdele. Takže čísielko mám napísané a voláme. No, to zdvihne. Čau. Haló? No, Máš otázku? čo? Či máš otázku? Do videa. No, môžem zapýtať. Čo? Nepočujem ťa, čakaj. No, čo si chcel? Že či máš otázku do videa, lebo točím. Jaj. Dobre, no, jednu, hej. No, niekto mi volá. Niekto mi volá, pýtaj sa. Jaj, okej. No, tak ako sa máš? Docela v pohode. Všetko, čo si potreboval. Čože? Všetko, čo si potreboval. No a len tak, do videa, chápeš? Okej, pozdravujem. OK, tak čau. Ty vole, mne sa to darí, už 2 fanúšikovia zo 4 čísiel mi zdvihli a to číslo mi volalo, ale ja neviem, čo to bolo za číslo. Dobre, ale to je všetko z tohoto videa. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Bolo to veľmi zaujímavé. Mňa to bavilo, samozrejme. Fúha, bolo to ako také... Bolo to trošičku o ničom. Niekto mi volá. Haló? No, Čo? čo si chcel? Však som ti volala ohľadom toho videa. Teda ty si mi volala. No a čo? Pýtaj sa. Už končím video. Pýtaj sa otázku, lebo za chvíľu už budeme končiť. Chcem to ešte do zajtra nahrať. No, tak počkaj, ja ti dám, ktorý som tu platil. No, No pýtaj sa do videa nejakú otázku, hoď si čo. aha. Povedal si to dávaš na video? Ja vás zajebem. Nie. Aha. No pýtaj sa. To nie na čo. Hej, ty máš pekný hlav. No tak pýtaj sa, nemám čas. Počkaj. Jako to? Ja neviem. Tak si vymyslí. Ohľadom YouTube, alebo neviem, proste. Povedal Dávid Krava. No tak, švíhaj. Ja neviem, dám ti Soniu. Čau. No tak sa pýtaj, lebo ja na to nemám celý deň. OK, no, keďže ja ti nepoznám, tak sa spýtam, že koľko máš rokov. No, budem mať 14. No, OK. Skade si? Z Bratislavy. OK. Aké máš priezvisko? To ti nemôžem povedať. Hajdo. Dobre. Ja viem. Dobre, tak čau. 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 OK, takže toto bol posledný človek, ktorý mi volal. Mal som v pláne volať aj jemu, ale predbehol ma. OK, takže ďakujem za pozrietie tohoto videa. Už som to hovoril pred týmto telefonátom, hovorím to znova. Majte sa krásne, užívajte si deň a nerobte to čo ja. Hej, takže čau.